Čaute všetci, toto je prvý novejší vlog. V týchto vlogoch ti pravidelne budeme prinášať rôzne zaujímavosti z nášho mesta. A teraz sleduj prvý zo strik z Basket Music Festu. Letné a zimné obdobie, obdobie, dni sa striedajú, ale my sme stále v pohode. Letné a zimné obdobie, obdobie, na rok sa zasa stretneme všetci pri vode. Letné a zimné obdobie, obdobie, dni sa striedajú, ale my sme stále v pohode. Letné a zimné obdobie, obdobie, na rok sa zasa stretneme všetci pri vode. Čakáme na najzaujímavejšie zábery, vyberte fotoaparáty, kamery. A točte ma, ako padám na zem, alebo ako spitý utekám na hajzel. Rozbitý na mader, je mi zle. Ďalší super deň, super obdobie. Ďalší super deň, super obdobie. Yeah. Zo štúdia na parket, z parketu na stage. Vykladáte nohy, ale lovené prídu samé zo štúdia. Tak aktuálne sme na Dňoch humoru v Spiskej Novej Vsi. Zdravíme celú Novejšu. Nachádzame sa pred evangelickým kostolom, kde môžete vidieť rôzne srandy, pandy pre decka, kde sa môžu zabávať. Takéto rodeo tu máme. Šmykačku. Jasné, povedali sme si, že je to primárne pre deti, ale vidím tam nejakých veľkých koňošov, ako sa tam zabávajú na tom. Babi, povedzte mi do kamery, ako sa tu cítite? Super! Super? Zabava, jak má byť? Hej! A čo všetko ste už vyskúšali, povedzte? Babi, sa hlavne sa pozerali na to dnešné vystúpenie. A koho ste videli dnes tancovať? Dance Industry. A neviem. Diecko. Tak, tak. OK, díky. Ideme ďalej. Tu je kanion, už zrejme vyskúšal všetko. Kanion. Nie, ešte idem na Bika. Povedz mi, čo sa ti najviac páčilo. Bo to zatiaľ som bol len tu. A to je iba raz, takže to štieme posledný, teraz ideme na Bička. Uvidíme, čo to spraví. Ľudia sa normálne háču do kamery. To nezažiješ len tak hoci kde. Letné a zimné obdobie, obdobie, dni sa striedajú, ale my sme stále v pohode. Letné a zimné obdobie, obdobie, na rok sa zasa stretneme všetci pri vode. Letné a zimné obdobie, obdobie, dni sa striedajú, ale my sme stále v pohode. Letné a zimné obdobie, obdobie, na rok sa zasa stretneme. Kto si, čo si, čo tu dneska robíš a jak sa tu máš na Dňoch humoru? Čau, ja som Gabi z BDS Crew, tanečná skupina. Prišli sme dneska na Battle, Spíšnec Battle, volume 1. Tešíme sa, krásne počasie, dúfam, že na nás nebude pršať a dúfam, že budú aj super tanečné výkony. Čaute, pekný deň. Sme Novejšia, my konkrétne sme BDS, tanečná škola z Novejšia. Môžeme si užiť tento deň dneska. Tak, ideme sa zabrlovať. A čo tu robí BDS Crew dnes? Povedzte nám do vlogu. Tancujeme, dnes to ideme vyhrať. Betlujeme. Už máme tu celé jedno vystúpenie a tešíme sa na battle. Takže kto organizuje dnešný battle? Spíš dance battle, raz, dva, tri. Novejša! Ako sa vám tu dnes páči? Sa deje, čo sa deje, ja ich držím pri sebe spolu navždy. Veď oni vedia a preto cenia toto super obdobie. Patrí nám a všetkým ostatným, čo vedia. Všetkým, čo vedia. Letné a zimné obdobie, obdobie, dni sa striedajú, ale my sme stále. Ako sa vám páči táto akcia? No, super sa mi to páči, bo trošku aj spolu organizujeme ako mesto Spiska na Lovej sú to akciu a začal nám vychádza všetko na 100%, ktoré by to tak ešte bolo aj dokonča. Dokonca aj to počasie je také ideálne, že nie tak horúco ako doteraz bolo predchádzajúcich dňoch, takže zatiaľ som chybu nenašiel akurát. Práve som dojedal bagetku sponzorskú, veľmi dobrá, ako vajíčko, majonéz. My sme celá partia z občianskeho združenia Mladí ľudia život, však sa poznáme všetci. Máme to rozložené na župolné vultrany Stanostan. A toto je vlastne chillout zóna, teraz máme obedík, tak trošku si dávame tak do poriadku svoje mysle. To ste, čo ste, čo tu dneska robíte, ako sa vám to páči?
My sme galéria Volcov Spiša, prezentujeme tu našu organizáciu a momentálne tu máme také stanovište, kde teda prídu decka a poskladajú obrázok, za tento obrázok získavajú od nás pečiatku. Na základe vyzbieraných pečiatok potom môžu získať rôzne ceny, myslím, že tablet alebo niečo takéto je povinné. Ďakujem veľmi pekne. Ako sa vám páči vlastne táto atmosféra celkovo? Je to úplne skvelá atmosféra, my sa výborne bavíme, myslím si, že aj okolie sa perfektne baví. Tak, tak, ďakujem pekne. A mám všetky trosky. Dovidenia. Nemáš všetky. Je to super, aj po časti celkom sa drží, vyšlo, takže tešíme sa z toho. A čo aktuálne akože robíte tu? Čo je toto za stánok, povedzte? Tu sú niečo, ktoré spravujeme obrázčeky. Kto sme, čo sme a čo robíme? My sme Intel školka. Podporujeme kreativitu mladých ľudí, ako napríklad týmto, a hlavne u detí, aby sa rozvíjali po umeleckej stránke aj po nevak. Takto to nejako to vyzerá medzi gymnáziom, školka. Ktoré je Zuzka na základe. A slečná zdravotníčka, povedz nám, ako sa ti páči tohto roku na Dňoch humoru. Je to nádherne. Naša lokálna značka K Nature. Čaute, tak aj vy ste prišli podporiť Dňoch humoru na Spiši. Samozrejme, nesmieme chýbať. Takže toto bol prvý novejší vlog, kde sme ti ukázali, ako sme sa v našom meste bavili počas dvoch skvelých akcií Basket Music Fest a Dni humoru na Spiši. Sleduj našu stránku, budeme ti pravidelne prinášať tieto vlogy a ty sa už môžeš tešiť na ďalší.